Takže špeciálik za 8000 subs. Čo by som také natočil? Čo ty na to hovoríš? What the fuck? Si padol úplne na hlavu, však na to kúkajú aj malé deti u mňa. Čo by som teda pre vás natočil? Už to mám! Hoši, takýto profesionálny gameplay s hľadaním min. Za 8000 odoberateľov, tak to ste ešte nikde nevideli určite. Lak. Tak to bolo aké unlucky toto, že som hneď na prvú túto trafil. Bombu. Kriste pane, tak poď. To dáme. Neviem ako sa to dáva. Bože, to je sračka teda. Ja som presne vedel, že raz u tejto hry skončím. Tak toto je o mnoho lepšie. Kriste, to čo mi dávaš ty kokos, jaké cheaty? Počujete ten krásny zvuk. Dúfam, že si užívate tento krásny let's play z profesionálneho hľadiska tetrisového. Ty vole. Ty kokos, tie zvuky ma úplne zabíjajú. Ty kokos, to bude inak hučať. Výborne, poď, poď demon, to dáš, to dáš. Je to tam. Ty kokos, som to povedal, niečo škaredé. Dobre, konec lagu. Toto bol slušný lag. Snad ste si nemysleli, že by som vás nechal kúkať také sračky, ktoré som vám ukazoval. To bola len sranda, on tak. Každopádne vítam vás u špeciálneho videa. Teraz už oficiálne. Za 8000 odoberateľov čakajú nás tu dve veci, a to V9 a plus jedna postavička, takže dúfam, že si videjko užijete spoločne so mnou, bo vysvetlím momentálne najskôr situáciu, aká je. Pre tých, čo čítajú Facebook, tak som vlastne hovoril, že ma čaká momentálne strašne dlhá šichta. Momentálne mám za sebou už 3 18-ky. Momentálne už by som mal spať, ale ešte som povedal, že pre vás natočím toto video, pretože si ho zaslúžite. No a ešte ma čaká ďalších 7 18-ok po sebe, takže to bude ako celkový masaker, takže dúfam, že to nejako pochopíte. Ja sa budem snažiť pri tomto videu nejako sám sebe si dobiť baterky a tiež urobiť aj vám nejakú tú nedelnejšiu náladičku týmto videjkom. No a v prvom rade sa chcem vám poďakovať za tých 8000 odoberateľov, je to krásne čísielko. Keby som nemal tú dvojmesačnú pauzu, tak podľa výpočtov YouTube a podľa toho, v akých číslach sme boli pred tými dvoma mesiacmi, ako som si dával tú pauzu, tak by sme momentálne boli na nejakých 9000 niečo. To nevadí, my to všetko dobehneme. Chcem sa vám ale fakt poďakovať, že ste vydržali tú dvojmesačnú moju pauzu, že ste sa vrátili opäť na kanál. Fakt si toho moc cením. Pretože osobne som čakal, že keď vydám to comebackové video, tak proste tam bude 500 zhliadnutí alebo koľko, ale proste ste čakali, fakt díky za to. Plus sa objavili v komentároch nové mená. Si za to, nie za to. Ja si to proste moc cením, fakt díky moc hoši. A slečný pár výnimiek, slečien, neviem koľko ma ich pozerá, keď tak môžete napísať dole do komentárov, aby som vedel. Len tak prehľadom, pretože tie štatistiky YouTube sú také celkom divoké. No a je vlastne... Ešte by som sa vyjadril k tej pauze, že prečo vlastne bola proste... Vy neviete, čo sa s tým dotyčným youtuberom deje, čo vlastne prežíva, pretože on vlastne svoje problémy neťahá na YouTube, neťahá ich medzi svojich fanúšikov, takže asi toľko k tomu. Ten život nie je taký jednoduchý, aký si myslíte, že každý youtuber má. Možno ani o tom vy neviete, že neviem, nebudem menovať konkrétnych youtuberov, proste je to len taký príklad, že aký život majú, ale proste v tých videách sa snažia zabaviť. No a vy vlastne tiež o tom asi neviete a dávate tomu človeku proste ďalší náboj, ďalší nádych do života. Takisto ako aj mne ste dávali po celých, už to budú 2 roky skoro, čo sme tu, takže to je super proste. Takže som rád, majte tiež strpenia to, že som fakt unavený, takže... Ale budem sa snažiť vydať do seba maximum. Začneme tou V9, plus mám ešte túto postavičku, je to 131 level bez podzemiek. Josef 23, pre tých, čo videli Kugiho špeciál, tak tiež videli túto postavu, nie presne túto, ale typek proste vylevil XY postav bez podzemiek, jednu dal mne, jednu dal Kugimu.
Kugimu pochopiteľne mága, ja ako lamka. Tak mne dala si Luka, mal to tak asi rozdelené. Lebo to bola náhoda, ale myslím si, že to asi schválne dala mne Luka a jemu mága, pretože on má rád mága a ja mám rád Luka proste. Dal mi ju na nejakej 123, sa mi zdá, ja som tu urobil pár levelov, keďže jak spoviem, on tak klikajte o 106. Takže tu si vyklikáme podzemka, myslím si, že Kugi ich dal neviem koľko, 94. My ich dáme určite viac, pretože sme lučišníci, plus mám trošku väčší level, takže uvidíme, ako to dopadne. Vrátim sa na tú V9, tu si s vami preklikám pár hub. Ja som tu už odklikal nejakú touhu, takže to malo byť v cajku. Kažil som drahokami a celý deň mi padali úplne sračky. Podarilo sa mi vyťažiť len tieto dva, takže nič moc proste. No, začal som už pevnosť už šlape. Potom si dáme pevnosť na 6 a si uvidíme. Ja budem to už zdržovať, pretože už isto nadávate, že frflujem jak taká stará ženská. Inak ešte jedna vec, vidíte, že tu mám dva epiky. Pochopiteľné, že v tom prvom videu z toho vlastne z tejto V9 mi padla len tá helma na štiesti. No a nasledujúcne pár hodín na to som čo si odklikal a dal som dve podzemka a dva epiky mi proste padli. Potom som ešte dal nejaké podzemka, snažil som sa čo najviac leveliť. No a už nepadlo nič. Takže ideme na to, máme tu prachopíra 36 level, ten by mal padnúť ako nič, teda dúfam. Dúfam, poď. Neviem, to videoko bude trošku dlhšie, takže dúfam, že mám... To je proste... Zapnem nahrávanie a padne mi epik na šťastie. Ok, a tak ďakujem ti moc, že si mi dal epik na šťastie, si úplný charakter. Ej, tohto som mal dať ešte predtým, poď. Nič. Výborné, máme 45 level, aby som dať aj busa, ale nemám na to veci, nemám veliky, takže to nejako skúsime spraviť. Tak mám byť ešte menší level asi ako tamten. Sebe z epiku. Mne sa zdá, že keď to takto rýchlo ukončíte, tak vám vždycky padne strašne málo epikov, neviem. Či to je pravda, alebo to je proste náhoda, ale ja vždycky keď ukončím rýchlo podzemko, tak mi väčšinou hovno padne. Tak teraz mi padne epik. Ty kokos, to bol iný lak. Dámy a páni, je to tam epická helma so soketom. Sice nie je moc lepšia ako máme, čupnem si tam hneď ten drahokam, ale tak predsa len lepšia trošku. Šla by sa mi nejaká obratka, ty brďo, ale to je 48, takže to ešte... To je laker. Musí byť ešte nejaký menší level. 42, tak poď. Zase nič. Budem potrebovať ale dosť obratky na to, ty brďo, to už je moc veľký level. Zase laker. Dobre, ja skúsim si nájsť asi tie eliky alebo niečo. Toto môžeme predať. Ojo, je tu obratkový. Never lucky. Skúsime nájsť nejaký item. Náhodou. Ten elik sme potrebovali dosť. No. Aspoň ten obratkový. Ešte zoberiem jeden. 73. Toto nám, myslím si, že na toho bossa už by malo stačiť. Koľko máme? 131 000 HP. To sa mrknem aj po nejaké zbrani, ale ja mám, akú mám tu. Výdrž štesti, ty brde. To je pekná sračka teda. Výdrž štesti. Poď, ty budeš 105 už. Tak ako by sa nám celkom hodila tá zbraň. Chcem ale moc tých húb preklikať. By nám ešte ostalo niečo na podzemku. 77. Ešte není to zaš také moc výhodné. Tento pásek je ale dosť lepší ako ten, čo mám. Takže to bude zase nejaká obratka k dobru. No, na obratnosť mi to dáš teraz. Ach, bože. Budeme mať hodne moc obratky už. Mne sa tá zbraň moc nepáči, keď mal aspoň soket. Neď skúsime to. Tohto už by som ako mal zlúpať. To je zasraný laker, ty kokos. Zasraný laker si. Musel mi ešte tu jednu hobičku zobrať, proste. Počkaj, ja použijem teda toto. By som mal viac HP. Teraz by ten boss mal padnúť, ako. Na pána. Počkaj, ale ešte čo si vylepšíme. Vylepšíme ešte trošku výdrže. By nepovedal. Myslím si, že na jednu hobu by mal padnúť. Aha, je dole, hoši. Zase na všechno. Klasika, proste. Sračky na všetko. Tie my fakt zbožňujeme všetci, že? Dobre, čo je tu? To je 52. To je moc. To je 54 asi.
Takže toto by som ešte mal dať, ako si myslím. Nebuď trotel. Čo si mi to dá, nejakú kachnu. Vydrž šťastie, ty brďa. Na, dá. Sa mi moc nepáči. Keď bol možno lepší, ale... Nie sa zase tak. To by sme... Toto je 46 vlastne, to ste mi nevideli povedať. Ach, bože môj, ja som taký trotel. Toto je koľko? 54, ja už sa v tých leveloch vôbec nevyznám. Toto je koľko? 56. Tento šuhaj? 58. Ne. Tieto staré podzemka už fakt dlho nerobil, takže... To je aj vidieť. Na nejakú sílu. Myslím si, že na tých 6 zúb by ešte možno vedel spadnúť, ak sa budeme dobre vyhýbať. Nejaký Deutschland. Ďalší Deutschland. Nie, ach, to už nedám. Ja musím čosi... A dal som ho ešte! Ja som ale lakér. Ja som zasraný lakér. Tam na hovno. Klasika. Myslím, že nám aspoň nejaká zbranička padne alebo niečo. Ten to bol menší level, že? 960, ako na nejakú blbosť, keby sme sa viac vyhýbali, tak ju dám. No, lepšiu zbrán by to chcelo. Dobre, na tejto postave máme hotovo. Ja si tu ešte dám... Toto kliknem. No, nič moc. Tak, a presunuli sme sa... Je to nájsť 24, inak túto postavu mám povolené potom niekomu venovať. Takže ešte raz ďakujem Robovi, jeho kanál dám do popisu videa. On tiež točil nejaké takéto video z nejakej postavy, tak sa na to mrknite, díky moc ešte za to. On mi tú postavu nechal úplne, že bez naklikaných statov, takže ja keď som to naklikoval asi nejakých 15 minút proste. Ten základný stat za tých 25 strieborných, to bolo proste brutál. Ešte som si to všimol, keby som to mal naklikávať vo videu, tak to by bolo ako fakt brutál. Inak ja tu mám, ja som si tu pripravil ešte aj vecko. Ešte by sme mohli najskôr spláchnuť. Osvedčíme si tú starú metódu, že hovno. Aha, je tam hovno. Hovno na obratku, takže to sa celkom hodí, ale tak. My máme trošku väčšie ciele. Našporchlil som tu nejaké drahokany. Máme trošku väčšie ciele, keďže uvidíme, dúfam, že uvidíme fakt hromadne veľa epikov. Takže, keď takto počítajte. A môžeme to spraviť tak, že ja tú postavu venujem, inak postava nemá ani overený e-mail, mám k nej len heslo. Ak viem aké. Ale ja naň určite prídem, dúfam. snáď. Kto spočíta všetky epiky správne a napíše ich ako prvý do komentáru, ja uvidím, kto napíše prvý ten komentár. A bude ten počet epikov správny, ja si to potom z záznamu spočítam. Tak mu venujem tú postavu. Myslím, že to je fér. Takže kto skôr príde, tým skôr mele. Klasické heslo. A ja sa pustím do sundávania tých podzemiek. Takže ešte raz, kto napíše správny počet epikov, koľko padlo za toto video. Nie za toto video, ale za túto postavu, čo budeme preklikávať. Tak mu dám túto postavu. Tak, začneme strašne ťažkým podzemkom, strašidlo. Bez epiku, vyši. Jasné. Nebudem radšej ani spomínať slovo epic, pretože to by ste mali potom dosť ľahké. No, 3 podzemka a 3 hovna, takže to je ako klasický scénar. Zatiaľ všetko na jednu ranu, ty koko, skoro použiteľná zbraň, ty brio, ale fakt len skoro. Človek nemá ani kedy napiť, čo všetko dáva na jednu ranu. Chudence, no táto padla tiež, ako je... Je určite lepšie, že nám teraz nepadajú epiky. Ja určite budem radšej, keď nám začnú padať epiky až neskôr. Ale ako... OK. Myslím, že teraz už padne niečo. Nič. Za 9 podzemiek nepadlo nič. Ty beďo. Tak som vám to trošku zase uľahčil, že som povedal, že nič. Ale tak hádam, ste není. No a je tu prvý. Hádam, ste není blbý. A zaregistrovali ste to, že nepadlo absolútne nič. Poď, koslivec. Tak ako takýmto tempom to bude fakt easy. Nebudú padať vôbec epiky, ale myslím si, že budú padať v skoršej fáze, čož mne osobne viac vyhovuje. Kugi dal 94, sa mi zdá, že na štvrtom
v štvrtom v pevnosti skončil. Tak nejak som to zaregistroval, takže myslím si, že my dojdeme trošku ďalej. Dúfam teda. A tak stať sa môže všeličo, no. Mapa, je tá mapa, hoši, je tá mapa. Bez džúry. Creepel. Nechám vám tu tie... Teda pokúsim sa čo najviac epikov nechať. Aby ste mohli pekne splachovať. Že to by som nejaký epik... musel aj použiť, ty brňa. A myslím si, že ešte máme čas. Bodky, bodky, robotky, tak to je hneď predáme do rity. No tak toto máte zatiaľ veľký easy challenge. Tak je tam prstienok, ten by sa možno už aj hodil. Možno hodil. Akurát vo sne. Tak druhý boxer. Pivola, ho sme celkom nandali. Vlkovi, ho sme mohli dostať aj nejaký level, ale ty brňa. Rukavičky, šitky nejaké. Pobluda, tak poď. Trošku si precvičíme tie podzemka, keďže na road to level 300 už mám 257 sa mi zdá. Už sa blížime. Takže takto nejako bude vyzerať video potom. Asi. Z challenge. Poď. No zase bez epiku. Koľko ešte na level? Ty brdo, tak to moc ešte neexpíme teraz. Klasika, ja to mám takto rád, že bossov si nechám úplne na koniec. Zase nič, tak poď. Pirát Temnovous. Poď ty, šulinko. Aha, helmica, helmica, helmica. Vysoketom. Ty kokos. 90 na 300, ty. Ty si sa ale buchol povačku. Ty si sa ale buchol povačku. Tak poď, surový lupič. Stolička tak vrzga. Nič. OK. OK. Ďalší epik, dobra. Takže ja túto prvú várku predám, aby ste si to nestihli nejako spočítať, mali ste počítať. Bolo fakt divné dosť spojenie, čo som momentálne počítal. Počítal, ach bože. Nedostatok spánku, hoši. Poď. Helmica. Hoj, ďalší epik na 300. 119, no, už sa blížime, ty bria. 4 hodiny. Kriste pane, 5 minút skoro. To si tam naťahovali žižaličky či čo, Playa Games Report proste. Tak a my ideme ďalej. Máme tu hrdlo hrza. Brďo. To ž mi proste nedá. Pirát krvavý nos. Poď, poď, poď. To je nejaký epik. Nech majú hoši čo počítať. Sereš na mňa akurát. No vidíš to, ďakujem. Ďakujem ti moc. Ďakujem ti velice pekne. Poď. Chrastivá kobra. Na tomto názve sa vždycky smiem. Chrastivá kobra. No tak to sa ani teda ako... Sorry, ale neodvážim ani prečítať. O, ďalší epik, výborný. Teraz to ide, to už mohla byť použiteľná, ale 118, hovno akurát. To typujem, že použiteľné veci budú tak niekde tu možno, medzi tými poslednými dvoma podzemkami. Vidíme. Zelený rexík, keksík, sexík, bez epiku. Lakomí parchanti ste, banditosaurus. Stovka level, už sa blížime. Schválne, keď nás to prvýkrát zabije, typujem, že na tých 90 podzemkách by sa to nemalo stať. Dúfam, teda. Do zabijáka, určite. Zabiják nás možno sejme, ale myslím si, že až do zabijáka by sme mali byť pôjde. 156, ty brde. Už sa to blíži. Tak, máme ďalšie hotovo. Samozrejme, že epic budú z každého bossa, takže to máte opäť trošku uľahčené. Kremlin, ďakujem ti, máme plno, takže toto všetko ešte asi môžem ešte predať. Verím si, že ten inventár ešte naplníme epikmi. Tak. Poď, steklí, ale ani jedna zbrana nepadla, ty bude. Unlucky. Unlucky proste klasika, démonová. Brnko, 146. Máličko. Ešte hodne máličko. Bodky, 163, soketom, krása, 163,
ako už použiteľné trošku, ale ešte je to stejne málo, no tak. Použijem to, nech máme nejaký epikos na sebe teda. Taký na hovno, ďalší level, paráda, už to aspoň expi trošku. Myslím si, že by sme mali mať takú 140-ku, keď pôjdeme na zabijáka. Dúfam teda. Bažor šmejt, obratnom zvýdrž. Díky. Report. Report. Na údržba vám nestačila, vy parchanti. Bože, daj mi sílu, lebo... velebnosti a budu vraždiť asi. 160. 160, to je stále málo, ale... čo ja viem. Ja to použijem. Bože, poser sa už z toho. Taký rage bude mať proste, po každom kliknutí sa tam onanujú tie žížalky ešte, ty brde proste. Onanisti, zasraný nejaký. Dobre, čo tu máme? Štvrté, tak poď, známe bolest. Som sa zlako, že epická, 365, ďalší level, paráda. Tá zbraň už je lepšia ako máme, takže ak nám padne epická zbraň, tak hneď je použiteľná. Čož je výborné, ale skôr by nám musela nejaká padnúť. Ja sa tak ale nestalo, bohužiaľ. Poď, epická zbraň. Teraz alebo nikdy, hoši. Zavriem si oči. Je tam? Je tam hovno. Teraz? Ďalší level, tak aspoň nám to levli trošku. Tak ako tých epikov moc nepopadalo teda, zatiaľ. A tá zbraň by ma ako zaujímala trošku už. Keby sa jej chcelo trošku padnúť. Dobre, začíname. Posledné dve podzemka. Smyšľam, či dám teraz tých bossov, aby sa vám to trošku... trošku toto. No, klasicky, toto často padá strašne z tohto prvého. Často. Teraz padne zbraň. Kukáš, čo? To mám otestované už. Z prvého vždycky našťastie a z druhého väčšinou mne osobne padá zbraň a z tohto padne rukavice. Tesne. A z tohto padnú boty. 100% boty, kúkajte na to, 100% boty. To kúkáš, čo? A z tohto padne prsteň na 300 s krúžkom. Jo, to už by bolo moc. Tak po teraz braň. Brnko, brničko. 107. Bože, ty lako mi had. No a tá zbraň, ty bude. 157. Ešte ako málo celkom dostať, to ešte popredávame. Poď. Tento by nás ale mohol zabiť, tak pozor na to. Och bože, prečo? Dobre, máme 136. Ako máme staty? 4200. Trošku obstojné. Dobre, tak ideme sem. To by malo ešte plne do pôdy padať. Už by to chcelo fakt nejaký použiteľný epik. By som rád tú postavu oblieknul trošku. Ty pso! 153. Ďalší level. Už máme 137 krásnu. Plný inventár, fakt. Dobre. Bez teba by som na to nedošiel, bro. Jedna zbraň z neviem koľkých podzemiek, ty brňa, z koľkých. Z 73 podzemiek jedna zbraň. Klasická demonovka. Mi daj aspoň na obratku zbraň. Uj, to už bolo tesné, ty brňa, ale ako. To už by z nás to mohlo aj zabiť. No, tak ešte nie. Poď, teraz nám daj čosi už. Ja prehrám. Ja nemám vôbec damage s tou zbraňou. 138, paráda. Dobre, budem musieť asi nájsť nejakú zbraň, alebo čo? To je celkom strata hub.
Ja, trojeme krúžkov. Dobre, že by sme si nejako vytočili, ako. Výdržovka, proste. Ďalšia výdržovka. Sa mi to nepáči. A tak zoberiem ju. Čím zbytočne preklikávať tie hovy. Jako to máme. Hodím tam jeden tento fujales. Tak, ideme na to. Teraz neznáme vlast. Myslel, že so mnou vyfajčíš, čo? 403 700 easy. Strašne málo tých epikov para, 139, tak snad sa to rozbehne, ako. Sme v tej fázi, kedy by sme to fakt potrebovali už. Aby nám začali padať. Tyvo. Poď, Jino Svieťák. Som myslel, že nám dá kryt. Prsten, ty kokos. Prečo bez krúžku, 140-ka hoši. Tak to je jedno, tam stejne nebol krúžok v tej normálnej veci. Tak, tam už máme nachystaného chuligána. Díky za prsteň. Za prsteň na hovno. A za pásek na hovno. Mám také tušenie, že asi viem, čo budem musieť spraviť. Prvé už na to skoro nevidím, ale tak to sa poddá. Skoro som mu aj ubral. Tak poď teraz. Teraz alebo nikdy epik. Nám ale moc nepomohlo. Škoda. Ty kokos, to vôbec nepopadajú tie epiky, čo sa to deje? 41 level. Strašidlo by malo byť ešte easy. Poď. Možno smrtka bude robiť problém, ale nemala by. Bože, epik na 300, ty neverím tomu. 188. Ten už je pekný. Teraz sme si celkom dosť pomohli, to je dobré. Don Capistol, tak poď. Daj nám zbraň, prosím ťa. Ty si had. 142, krása. Je to parchant. Teraz. Nie. Hrúzokrálik. Nie, to je rúžový. Rúžový hrúzokrálik. Pardon, skoro som ťa urazil, pupuško. Tak nám daj epik. Sereš na nás, ty kokos. 143, tak možno až, možno sa to rozbehne v pevnosti až. Dúfam, alebo na smrtke. Tak poď. Nekrituj. Nono kryty. Poď. Plosky. Nech je aspoň na obratku. No, skoro. OK, takže máme tu bossov dvoch, tak začneme zrcadlením. Poď, fun, že ho dám. Ty vole. Plak. Ó, rukavice na 300, ty! Mal by som tak kričať. To si typek spláchol. Takže predáme, čo predáme? Predáme toto brnko. Nejako málo, málo tohto tu bude, obratky už. Že ja nemám šutre. Také je to, na to. Tak sválne, či nás zabije. No. A to nemáš, ty sračka. Ty kryty. Poď, zbraň. Bože! Lucky. To má strašne veľa výdrže za chvíľu. Dobre, očarujem si tie veci, vy si to už hubuješ 2 dny, že som si neočaroval veci. To napadlo až teraz, jak som si prehadzoval tú helmu. Sorry za to. Dobre. Takže dali sme 90 podzemiek. A musíme dať ešte 5. My sme prekonali kukýho, aspoň. Tak poď. A prvú šlupku. To je laker. A tých tovarov by som mal dať ale ako. Ako bez prdela. Budem musieť čo si asi spraviť. Z tohto tu asi nie je nič použiteľné.
hodím sa nejaký šuter. Počkaj, do tého umírače. Hodím sa nejaký šuter, mám strašne veľa tohto. By som potreboval tú obratkovú zbraň proste, smrteľne vážne. To už mi nepomôže, keď som tam šupnul ten kameň. Jako taký krypel. No a skúsime to takto. Berám kúsok do levu. Umri! Jo, to je laké. Je dole. Zase kúsok od levelu. Ty brďa. Si taký lakery. No to nebudeme mať dimič za chvíľu už. Nemáme dimič. Bože môj, to ani nemôžeš tam už doklepať tie dva levely. 93 ešte musím dať dve podzemka, ty brďa. Ešte jedno. 149 level. Nice. No tak tohto musím dať aj nič. Tohto musím dať, aj keby som nechcel. Ale že by sme ho nedali. Deutschland. Hned na prvý Deutschland, je to tam 150 zaokrúhlená krásna. 150-ka. Čo tá zbraň? Nejaká. Čačanúčka. Celo bijú to, ale nie obratkovú či výdržovú, obratkovú chcem a krúžkovú. Plsky. Jednu zbraň, ty brďa, sme videli. Stolko epiko, to je smutné proste. Smutný príbeh. Proste démon. A ďalšiu výdržovku vydaj. Skúsim to do 60 nájsť. To mi padne epik. Ta poster z toho, čo mám z toho epiku. Prd. Prd akurát. Sá šanca. To ale nedám už ako... bože, to je laker. Bože, to je laker. No toto si ako ja nenechám ľúbiť, určite nie. By som ešte ako mohol použiť tie výdržovky, ale... budem asi musieť, keďže stejne nemám iné kamene. Takže ja to tam proste nahádžem. Sice tá postava vyzerá úplne dementne, ale proste to tam nahádžem. Jeden si nechám. Staty vyzerajú fakt dementne, ale tak videli ste, čo to robím. Deutschland. A teraz... bože, to je laker. Dobre, a vytri si prdel. Klasika proste. Dobre, výborne. Díky. Ojojoj, došli sme. Zdravím, Gilmáka týmto. Tak to bola pekná blbosť, ako. Tak poď, neznáme bolesť. To musím dať, aj keby čo bolo. Bože, len z toľko obrátky, čo mám. Ah, môj. Tie, to je laker. Je dole. Bože, ja som najlepší, ja som dobrý. 98, tak poď. Chcel aspoň normálnu zbraň, ty brde, tak by som si ako veril. Ale ja sa bojím proste. Laker. Všetko, čo prežije, tak tesne laker. Ne. No tak počkaj, toto si ale ako nenechám. Tak to my kamarádi nebudeme teda. Musíme to dať do 400 aspoň. A uvidíme. Laker jeden. Dračí. Dračia svina. Uj, to som trošku prešiel. Nevadí. Dáme nejaký crit chance. A ideme na to, boys. And grills. Pripravte sa na drakobíca. To je laker. Laker. Zasraný laker. Poty laker. Bože, to je laker. Dobre, už to nebudem hovoriť. Ja ešte skúsim nájsť zbraň obratkovú. Ale... prečo takto škaredo mi dávaš tie zbrane? Som stratil 500 vydržet, ja potrebujem krúžek. Potrebujeme krúžkovú zbraničku. Robíme fintičku a dostaneme zbraničku. To som iný básnik. Dostaneme tak hodnú.
Týmto do 20. To človek nemôže nájsť už ani obratkovú zbraň. Ty si robíš za mňa kozy. Poď! Never lucky boys. To je lucky. Zase skôr by ste mali počítať nie epiky, ale koľkokrát som povedal, že to je laker v tomto videu. Poď, bože, keď som mal tú zbraň, tak to vylúpem týchto podzemiek. Na pána úplne. Na kápa. Poď a daj nám zbraň s kružkom. Bože, to je laker. No tak. Sorry na to. All in, hoši, all in. 4800 ku 3900, to je hrúza. Proste hrúza. Ale ideme all in. Nemám damage proste na to. No tak. Polsky. Lake. Deutschland. Bože moja, neviem čo mám s ním spraviť. Je taký chrapavý pes, nepadlo nám ani jedna zbraň na obratku proste s krúžkom. To je proste, a tých epikov, ty kokos, fakt málo, 1, 2, 3, 4, 5 použiteľných epikov, to je smutné ako. No proste démon. Tak poď. Bože, to je kokos! Toto musím rozdýchať ako. Dobre, to je predešné video všetko, ja neviem koľko to bude mať, momentálne to má nejakých cez 40 minút čistého nahrávacieho času, takže dúfam, že to nejako skúsim skrátiť. Takže ešte raz týmto vám fakt moc ďakujem za tú podporu, že ste ostali fakt ešte na kanále, aj keď som sa vám 2 mesiace neozval. Že díky moc, hoši, dúfam, že toto video vyhypujeme aspoň na tých 500 plus lajkov, budem za to moc vďačný. Díky moc, hoši, za to, môžete zdieľať. Kto chce tú postavu, túto vyhrať, tak spočítajte epiky, napíšte ich dole do komentov. Ak budete mať pravdu, tak mám postavu, pošlem. No a neviem, kedy budú teraz najbližšie videá, do 19. som v práci, takže fakt netuším, či počas tých 7 dní niečo natočím, alebo sa vrátim až na Epic Event s nejakým videom. Uvidíme. Keď tak sleduj Facebook, máš dole v popise videa. Plus tam bude Robov kanál. Typka, čo mne s Kugim spríjemnil jeden deň, dúfam, že aj vám, ďaká tejto postave. Ja som si to neskutočne užil, dobilo mi to energiu, ale už mi ju to vybilo. Nerobím si srandu, pôjdem si už lahnuť. Takže díky moc ešte fakt za všetku podporu. Masa Dino s vami ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios. Huuu.